Medveď ide cez hranice. Zajac mu hovorí, prosím ťa, zober ma so sebou. Nemôžem. Čo ťa mám prepašovať? Prosím ťa, prepašuj ma napríklad vo vrecku niekde. Nie, to si nemôžem ťa pašovať cez hranice. Prosím, prepašuj ma. Zobere medveď toho zajaca, strčí do vrecka, cez hranice doklady. Tom, vezete nejaký tovar, ktorý sa nesmie prehažiť. Na to nejaké živé tvory a tak. A nie, to vôbec nie. Čo to tam máte vo vrecku, preba? Tam trčí niečo z toho. Tuto. To je fotka zajaca. Fotka zajaca. No. Fotka je len z mačiatok. Z mačiatok.